Nicholas Hathaway. Je to odsúdený hacker, ktorý dostal 15 rokov v Kenan v Pensylvánii. Stačí sa pripojiť. Vláda vás chce ako technického poradcu. Chcem, aby ste mi odpustili zvyšok trestu. Moje podmienky. A zničí život. Žiadny útok ani prehlásenie. Čo ten chlap chce? Komukoľvek na svete. Keď prestane myslieť na čokoľvek, rozplynie sa to. Chris Hemsworth. Pôjdem do Jakarty, vlámem sa tam a získam jeho server. V napínavom kine Plus. Priveď ho, Carol. Chcú, aby som ťa vydal Američan. Musíš ujsť. Hacker. V sobotu o 20:40 na Pluske.